ráno, priatelia. Máme 3/4 na 9, 30. septembra. Dnes je veľký deň z dôvodov. Oslavujem 30-ku dnes. Ale čo väčší dôvod na radosť, že som sa konečne po 25 rokoch odhodlal a dostal na Liptovskú Maru. Tam, kde to všetko začalo. Takže som sám zvedavý, čo to bude, čo nebude, čo jak vyhorím, jak nevyhorím, či chytím, či nechytím. Všetko uvidíme a dozvieme sa počas cesty a videa. Ja vám želám príjemné sledovanie, snáď, ak ste toto vidíte, všetko dobre dopadlo, niečo sa možno chytilo a tak. No, musíme si spraviť ešte malú neplánovanú zachádzku do rybárstva Trnava, Ryba.sk, lebo pôvodne som mal teraz močiť labky v Chorvátsku, ale nakoľko kamarát a spolujazdec, ktorí mali so mnou, žiaľ ráno vyspal troška, takže v Chorvátsku sa nekonalo, tak nakoniec idem ešte pre krmenie do Trnavy, do Ryby a odtiaľ už len do obchodu nejaké drobné mäso kúpiť a nejaké drobnosti a hurá k vode. Práve vchádzame na ich parkovisko. Sa pred predajňou Rybárskej.sk. Budeme ešte chvíľku som hovoril. Sme sa trošku v Rybárskej.sk opustili. Asi trošičku viac. Keďže idem z rudlov na to. Ešte to dostať všetko do auta. Toto nejako sem bližšie si to ešte ukážeme. Opustenie. Trošičku som sa opustil. Práve odchádzame z Rybárskej.sk. Tak už máme konečne aj Lidl vybavených. Ešte niekde sa zastaviť Tesku po ceste, ale už asi až niekde pri meste. No, takže výlet sa začína. Ideme do toho. Konečne sme sa dostali na diaľnicu. Máme 11 hodín, nejakých príjemných 14 stupňov je asi vonku zhruba. Chválame si až na tých pár magorov, čo chodí po cestách jak piráti. Prechádzame práve okolo vodnej nádrže Kráľová. Tento maďarský skoro som do neho nabúral, lebo nevie, jak sa má zaraďovať do striedavého radenia, debil. A tu máme krásnu vodnú nádrž Kráľová, kde by som chcel ešte ukončiť tento rok non-stop sezónu lovu do 1. novembra, do Všech svätých. By som to chcel ešte vyskúšať túto, ukončiť. Snáď sa podarí. Kolosy. Máme za sebou nejakých 221 km. Je 1 hodina. Čaká nás ešte hodina zhruba. A práve som zastavil niekde na odpočívadle, fajnovom malom, takže ideme niečo zbláznúť a
natiahnuť sa, lebo skoro som tých 220 km okrem čo som bol v Ribe, v Trnave, nikde nestal. Chcem tam byť čo najskôr, ešte za svetlo, nech sa podarí nájsť aj nejaké miesto. Takže sa vidíme. Priatelia, som tu, mám to na dohľad, Liptovskú Maru, plné svojej kráse. Už len, priatelia, dostal som sa sem. Po 25 rokoch sa stala skutočnosť a dostal som sa sem. Po 100 metroch otočte sa. Ešte rozložiť tábor, ale na mieste už som v podstate. Chcel by som sa dostať tam na druhú stranu. Niekde, počkaj, tam to je. A musím to obísť vlastne, tady je to celé, ale v podstate už som tu. Tak toto tu vyzerá. Ja som asi 5, možno 6 metrov pod vodou. No takže konečne sa mi podarilo nájsť aj miesto, kde budem chytať. A 7 dní to bude môjim domovom. Vietor fúka k nám, aj tu nejakých prívlačkárov, uvidíme, čo to povie. Priatelia, dal som to. Takto vyzerá Liptovská Mara. A na najbližších 7 dní, tuto niekde, bude môj domov. Budem asi niekde tam niekde voziť, uvidíme. Treba sa mi dostať na miesto, kde budem. Čo som už sniesol k vode. Uvažujem, či rýchlo hodiť motor a ísť na vodu, alebo pôjdem na vodu, až keď toto všetko dostanem na miesto. Ale asi až keď pôjdem na mieste. Takže vyvážka bude teraz rýchla na noc, niekde len na oko. Takže uvidíme. Po dobrej hodinke stále chodenia sa mi toto všetko podarilo dostať dole. Fakt to bola hodina 10. Plus ešte bivak som staval. To som len tak narýchlo, ešte prázdne, ani som donútra nič nenosil. Ani prúty ešte nie sú vyvezené. Dobrá hodinka 10, no. A vy si poviete, že však ty si na rybách oddychneš.
tu je osadený. Čo len pripravený. A najhoršie, čo len prichádza. Čo im ponúknuť? Máme tu liver, niečo od Pírka. Je tu toho veľa, no. Sám neviem, čo by som použil, ale uvidíme. Červená bude Starbites a na modru použijeme Pírko Bites a uvidíme. Takže krmenie máme pripravené. Na hlavu sa nám skladá z livera, redbanka, signálu. Napravu mám pozostatok od známeho ešte, čo mi nechal, čo bol ochotný mi dať. Tam je, toto je chili chips od Mickbites, myslím. A tieto čierne, tie sú od The One. Od The One a myslím, že príchuť Crab Blueberry. Tak máme pred sebou prvú vyvážku. Idem to zaviesť len tak, nebudem dávať ani bojku teraz na noc. Uvidíme, čo to povie. Gulička je 20-ka Pírko Bites GLM Crab a 16-ka Pop-Up butyrik acid butyrik. No a ideme to zaviesť. Čo som si ináč tu kúsok aj všimol, tak vošiel som do vody a bahno tu bolo také tak riedke, jak tekutý piesok. Ale čo ma viacej trápi, není ani takto bahno, ako môžete vidieť, sú tu flaky bahna. Ale čo je horšie, tieto malé potvorky, kde ste? Tieto malé potvorky nám budú robiť taký galibu. Ryba tu má dostatok potravy, až by som povedal, že extrémne. Takže uvidíme, či vôbec niečo príde. Ideme niečo nájsť na vodu. Tak, už sme na vode. Tam sme skrytí. Hádame pred vetrom. Krásne tu je. Nádherne. Slniečko zapadá. Počasie nám vyšlo nadpriemerné. Až som sa bál, že to bude ešte horšie, ale uvidíme, čo nám to povie. No už sa mi podarilo aj sonár nakopnúť. Vody tu zatiaľ extrémne nejako není. Taká robota po kočku. A vidíme, že nejaké rybo sa nám tu už ukazuje. Niečo tu predsa len je, ale aj to je stĺpci. Nejaké odrazy máme. Neviem popravde koľko som. Niečo tu je, nejaké echa sa ukazujú. Voda klesla na 9. Ešte stále to ide. Živo tu nevyzerá byť. Nevyzerá to tu nejaké živé. Je to zátoke celej. Ale tak uvidíme, no hovorím. V podstate neosádzam bojku, takže viem to ešte meniť vzdialenosti. Takže by nemal s tým byť nejaký problém. Tu máme nejaké echa. Nejakú nerovnosť alebo niečo. Vidím,
či sa mi to podarí dostať do sonaru. Takže podarilo sa mi to uložiť do sonaru. Približne asi nejako. Vidím, čo to povie. No, bola čo pekne pláva v stĺpci. Bola čo tu určite bude. Určite to, čo chceme my. No, uvidíme. Je tu nejako živo. Toto je mŕtve. Tá ryba sa sem otočí ešte. To nemôžem povedať. Prvý prúd sme položený. Položený ako položený, no uvidíme, čo to bude. Lebo som tu prvý raz. Neviem, čo čakať, čo nečakať. Nemám žiadne očakávania v podstate. No, je to voda, kde aj za 2 týždne nikto nič nemusí chytiť. Takže moje 2 guličky na týchto 2000 hektárov či koľko sú zrnko piesku na púšti. Takže uvidíme. Tuto je jedna partia, oni to niekde sem vozia. Takže uvidím, možno ešte sa budem musieť sťahovať niekde. Zajtra, pozajtra. Uvidím. Takže ideme zaviesť druhú so starbajcom a popratať peliešik. Máme 6 hodín, 6:10. Takže ideme na to, no. Som vám chcel ešte takú drobnosť. Na označenie silónu, kde vchádza do vody, aby ste si s motorom neprešli, tak predávajú sa síce aj originál, ale ja používam toto, policajta, a úplne plní tú istú funkciu, jak tá gulička označovacia. Takže normálne ho dáte na policajta, šup do vody. Aj v noci, keď pôjdete s baterkou, alebo z vody proste, tak vám to značiť, kde sa nachádza. Ja idem zaviesť druhý prúd, takže to uvidíme. Môžeme si to ešte ukázať, jak to vlastne ide z vody. Tak, už máme zaviesť prútik. Tento červený. Tam je Starbites, Red One z Peach Mango. No uvidíme. Ja nechytám za žiadnu značku, za žiaden tým, okrem toho, čo chytáme pretekársky. Teda súťažné, nie pretekársky, ale mám tu Tandem Bites, mám tu neskutočne, neviem, všetko asi. Tu je pírko. Takže nejako ja sa nezapodievam tým. No, zavezené máme a mňa ešte čaká toto všetko dostať donútra. Takže ideme na to. No, tak som ho nezabudol nakoniec. Pozri sa, kde tá špina je skovaná. Aha, dívaj. Jak som si ju zabezpečil.
aby sa mi nič nestalo mojej panvičke. Haha! Môžem aj vajíčka robiť. Vyvezené máme. Od po 4, čo som prišiel, tak ešte stále v podstate nemám nejako ani poriadne skované, pobalené, zbalené, rozhádzané veci všade. Ešte ani sa není poriadne. Krmenie nemám poriadne nachystané. Tady mám Demixa. Dovan, tam je pírko nejaké drobnosti, čo mi poostávali. Pelety. Vlastne. Toto mám krabicu od chalanov z Rybárske. SK. Majú internetovú stránku na internete alebo na Instagrame sú tuším Ryba Trnava. Mám od nich aj TBčko, Signal, Starbites. Starbites majú v akciách veľmi dobré ceny. Až sa čudujem, že majú také dobré ceny. Ale ja tam vždycky rád idem nakupovať. Vždycky majú všetko, čo potrebujem. Tak, zavezené majú. Krmenie je nachystané. Už to je len na ňom. A na nich večeru majú. A my ideme na kúte, jak sa povie. Dobrú noc. Dobré ránko, priatelia. Máme 3/4 na 5. U nás bola takáto noc. Celkom čerstvá. Počítam, že už bola asi aj pod nulou. Ale čo vám chcem ukázať. Je to tu, vyplo to. Prvý liptovský kaprík. Zatiaľ momentálne takto. Kamaráde, ale Fortix podržal do piči aj v -2. Nekúril som ani kokot, až ten malý capartík ma zobudil, ináč by som ešte teraz spal. Priatelia, máme tu prvé liptovské ráno. Bilancia zatiaľ 1,40 kaprík. Teplota -2. No a uvidíme, ideme do nich. Dneska by som chcel osadiť bojku, keď sa nám troška počasie umúdri a zíde táto hmla. Lebo v tomto, by som skončil asi niekde na druhej strane. Takže uvidíme, ideme dať raňajky a pôjdeme vyviesť. No. Tu sme. Ukáž sa. A niekde tam. Kačice to vzdali.
stredajšie ráno, manželiam priatelia. My sme chceli ísť aj vyviesť, a nakoľko sa cez nás ženú takéto vlny, ktoré vyzerajú akoby bolo tsunami, tak nám to nedovolujú. Nakoniec sme to museli vyriešiť takto. Je to tu? Je to tu, priatelia. 264 metrov. Ale je to tu. Nemám gumáky. Ináč by som už bol dávno načoný. Skúsime ho tiahnuť. Ryba to nebude asi veľká, lebo škoduje hlavou. Ale není 3/4 na 5 ráno a je to ryba spod krývania. No ako ja mám topánky a čo mám vo vode, tak rybku už máme pod brehom. Snáď ju. Títo malé čierne flačky sú malé mušličky. No. Tak máme od drobca v podberáchu, zobral krabíka, GLM kraba, zdieľa Pirko Bites. Máme 4:20 ráno. Pred chvíľkou som vytiahol červenú, lebo som mal záber. Samozrejme som v topánkach išiel, čiže do člna som neišiel. A teraz to píplo zas. Pirko 24, 2 kalamár. Tak uvidíme, či to bol len prejazd, alebo z toho niečo bude. Dobré ránko, priatelia. Máme tu konečne zdolávačku. Podarilo sa nám aj tu konečne už natočiť. Etničky krásne pracujú. Rybka už je pod nami. Ľudia, máme to tu. Nejaké prvé pípančeky. Uvidíme, lebo je možné, že nás aj túto súdruhovia ťahajú. Čo uvidíme. Liptovský prcek. Lepšie jak nič.